Takže ahojte ľudia, ja som u môjho ďalšieho videa a dnes budeme otvárať blimbeky. Blimbek, tu mám Kuromi, tak to vyzerá. Tak to vyzerá aj z druhej strany. Rozbaliť nožnice a idem ho rozbaliť. Ťažko sa to otvára. Takže máme tu jeden balíček, tak to vyzerá, z druhej strany nie je nič. A potom tu máme ešte takýto papierik, akože čo dostaneme. Takže máme tu 4 rôzne kategórie, čo môžeme dostať, to je veľká Kuromi, to je taká menšia. Takže máme tu Common, Rare, Epic, Legendary, to bude pri každom. A ja by som teda chcela asi to Legendary. Takže môžeme ísť na to. Prosím, Legendary. Yes, mám tam Legendary. A ešte vám poviem, že to blimbeky som robila hrozne dávno, takže ani si nepamätám, čo tam už je. Možno ten balíček. Je to Legendary, tak tam asi bude niečo super, takže sa teším. A v tomto balíčku je... to je pekná. To je strašne pekné. Ja som do týchto dávala vatu, ale lepšie je to s plíšom oveľa, takže rada. Určite plíš dávajte do takýchto squishikov. Ale ak nemáte, určite je dobrá aj vata. Urobila som to aj z druhej strany, čo sa cení pri takýchto squishikov, lebo niekto proste urobí túto stranu a na to sa už vykašle. Ale ja som robila aj druhú stranu, takže takto. Obkreslovala som to teda z Pinterestu, takže tak. Hodnotenie tohto blimbeku by som dala veľmi pozitívne, strašne sa mi páčil, takže tak. Dám to tam naspäť. A môžeme ísť na ďalší. Tu máme Teddy Bear blimbek. A je tam takýto cute. S jahôdkou. Teddy Bear s jahôdkou. Potom tu máme teda tie 4 kategórie, Common, Rare, Epic, Legendary. Hrozne moc srdiečok a ten je zlatý. Takže ideme na to si ho rozbaliť, takže mám tu aj nožnice ďalej. Nožnice. Takže ideme to rozstrihnúť. A čo tu máme ďalej? Takže máme tu samozrejme balíček, to máme pri každom. A potom tu máme tento papierik. Takže ideme na to. Chcela ukázať takto do detailu. Takže takto. Takže zabudla som, čo chcem dostať. Ja by som chcela dostať určite asi Epic, lebo už sme tu mali Legendary, takže už asi Legendary tu asi nepadne, takže chcela by som Epic. Takže ideme na to rozbaliť. Aj tam ďalšie Legendary. Takže moje pokúšanie o Epic sa nepodarilo, ale dúfam, že v ďalšom sa to už splní. Ja čo som Epic, dobre. Takže už som to roztvorila, poďme sa na to pozrieť. Vy to uvidíte prvý. A teraz ja. Trávka. Ten je zlatý. Ja viem, že tento obrázok som robila strašne dlho. Že to už ani... To som robila aj najmenej tak pol hodinu, takže... Aj keď som to obkreslovala, proste mi to trvalo dlho, lebo toto sa mi to proste zle vyfarbovalo, takže aby to bolo proste pekné. Takže takto vyzerá.
Mačká sa dobre. Dobre, určite. Aj keď je z vaty, ale je dobrý. Tieto všetky sú z vaty inak, takže potom tak pre informáciu. Majú takéto srdiečko, to je zlaté. Robila som zase z druhej strany, takže zase cením seba. Strašne to dobré. Toto by bol asi druhý blimbek. Poďme na tretí a posledný, takže tak. Do balíčku naspäť. Ten papierik a ten balíček. Náš posledný a to tretí balíček. Blimbek. My Melody. Tak to vyzerá, je to tiež z Kitty, ako aj Kuromi. Tu drží jahodu a to má takto. No, ona nemala držať nič, lenže mi sa to podarilo na kukísku, takže takto. Takže možno aj tak nenájdete obrázok. Na druhej strane, toto je mega pekné s tými šatami. Ale vidím, sa mi to trochu nepodarilo, ale je to pekné. Potom máme toto, to je zlaté. Takže zase tu máme 4 kategórie, Common, Rare, Epic, Legendary. A prosím, je tam už ten Epic, prosím. Fakt ja chcem ten Epic, ja sa modlím za ten Epic, prosím. Takže mi to rozstrihnúť. Máme tu toto, že ste sa nevideli. A potom tento balíček, to je nejaký veľký. Prosím, nech sa nie je legendary. Dobre, ideme si to otvoriť. Na všetkých týchto balíčkoch je lepiaca páska, takže... Dobre. Takže ja som to už rozstrihla, ale ešte si toto otvoríme. Má to takto. A máme tam Rare. Aha, dobre. Tak to máme... Aha, nemáme to najhoršie, máme hneď nad Epicom. Dobre. To vidíte, počkať. Takže nemáme Common, máme Rare. Jej. Takže nie sme až takí nešťastlivci. Dobre, takže toto zahodím niekam preč. A idem si to otvoriť. Ale ako to by som nepovedala, že by to malo byť Rare. Ako je to jednoduchšie, ale tá mašla je dosť pekná. Je to aj z druhej strany, takže zase cením. Je to strašne dobré na mačkanie. Toto oproti tým dvom je strašne dobré. Nie je tam plíš? Ale nie, je tam vata. Ale je to strašne dobré. Ako nevráťte sa to do pôvodného stavu, ale je to dobré. Takže ja to hodnotím veľmi pozitívne. Sáčku. A dáme sa do toho väčšieho balíčku. Takže máme tu balíček a ešte tento papierik. Toto je koniec videa. Ak sa vám video páčilo, určite dajte like a odber a užite si určite prázdniny a ja sa s vami zatiaľ lúčim. Takže ahojte!